80, pravá 1 dlhšia na horizont, viaže ľavá 2 dlhšia, viaže pravá 2, 60 rovnaj, pravá 2 na horizont, viaže ľavá 1, 200, pravá 4 plus rýchla, do pravej 2, pravá 4 plus rýchla, do pravej 2, do ľavá 2 dlhá na 2krát, 70, ľavá 5 plus málo ostrá, ľavá 5 plus málo ostrá, pravá 1, do ľavej 2, viaže nadíť, pravá 5 plus, nadíť, pravá 5 plus, viaže ľavá 3 plus dlhá, viaže pravá 3 rýchla, viaže ľavá 2, 50, pravá 4, ostaň dlhá, viaže ľavá 3, pravá 2, koniec prebrzdí, ľavá 9. Ľavá 3, pravá 2, koniec prebrzdí, ľavá 9. Pravá 3 dlhá, viaže ľavá 2 dlhá, viaže pravá 2 dlhšia, ľavá 1, zavrie 2, zavrie 3, do ľavá 3 odboč, hneď pravá 8. Viaže pravá 4 minút, ľavá 4 minút, ľavá 4 minút, ľavá 4 plus kat, viaže pravá 2 minút, viaže pravá 5 dlhá do úzka šmíka, 20, ľavá 5, bordel odboč, 70, ľavá 3 dlhá na horizont, 30, nadíť, ľavá 3 minút. Ľavá 3 minus, to cez pravú. Zavrie pravá 2, prebrzdí 30, pravá 5 plus kope. 80 na horizont. Viaže pravá 5 plus. Doľavá 4 plus, rýchla, otvorí 2. 40, pravá 1 dlhšia. Viaže ľavá 2, pravá 2, ľavá 2 šmíka dlhšia. 60. Pravá 2 cez. 60, pravá 2 minus cez, predaj. Šmíka, do prebrzdí, ľavá 3 plus. Šmíka, predaj, ľavá 3 plus, prebrzdí. Do ľavá 3 ZMK. Ľavá 3 ZMK. Do horizont viaže pravá 1, ľavá 1, do pravá 2 minus dlhá, do horizont viaže prebrzdí, ľavá 2 kat, pozor, pravá 5 ZMK. cez, viaže, pozor, ľavá 5 ZMK moc, 70, ľavá 5 plus rýchla, viaže pravá 2 minus, dlhšia, nadíť, zavrie 4 plus, rýchla, 60, na horizont vpravo, viaže ľavá 4 dlhšia, 70, ľavá 3 kat, viaže pravá 3 plus kat dlhšia, viaže ľavá 3 plus, 70, horizont viaže prebrzdí pravá 2 plus do ľavá 5, pravá 2 plus do ľavá 5 dlhšia, 40 cez, ľavá 4 plus ostaň, ľavá 4 plus cez ostaň, viaže pravá 2, pravá 4 plus, otvorí 2 dlhšia, do pravá 3 rýchla, viaže ľavá 2, 80 a prebrzdí ľavú 2 ZMK, dlhá 2 krát, viaže pravá 7, dlhá klopená. 120 rovnaj. A pozor, ľavá 4, ZMK dlhšia, zavrie 6, šmíka moc. Viaže pravá 1.
80, ľava 2 minus, hrmotko. Viaže pravá 1 cez. 80. A pravú 1 prebrzdí 40, pravá 2. Dlhšia nadíť, zavrie 3. 60. Pravá 2. Viaže ľavá 2 na 2 krát dlhá. 120, retardér zľava. 50. OK. Pravá 2. 50 na horizont. Viaže pravá 1 dlhšia. Nadíď, zavrie 2 dlhá. 50. Pravá 1, 50. A prebrzdí ľavú 2, zavrie 6 plus dlhá. Prebrzdí ľavú 2, zavrie 6 plus dlhá. 100. Nadíď pravú 2. 200 cez ľavú. Na horizont. Dlhý, prebrzdí, do ľavá 5. Horizont dlhý, do ľavá 5. Viaže pravá 2 dlhšia. Do pravá 5 ZMK hore. 50. Ľavá 2. 100. A pozor, ľavá 5 plus. Viaže pravá 8 dlhšia. Viaže ľavá 3 plus. 100. A prebrzdí ľavú 2. Do ľavá 3 dlhá. Do ľavá 3 plus. Viaže pravá 4 plus. Šmíka, otvorí 2 dlhá. A prebrzdí 30, ľavá 6 dlhšia. 70. Cez horizont do ľavá 4 plus OMK, viaže pravá 5. 60. Pravá 3 dlhšia. Do pravej 1. 80. Ľavá 1 cez. Do pravej 1. 60. A prebrzdí ľavú 1 do ľavá 5. Kat. Viaže pravá 6. ZMK moc dlhšia. Do ľavá 4 plus. ZMK moc dlhšia. 40. Pravá 2 kat. 60. Pravá 2 dlhšia. Do ľavej 1. 80. Pravá 1, viaže ľavá 1, viaže pravá 2, 120. A pozor, ľavá 6 plus dlhá. 60. Pravá 2 cez dlhá. 100. Ľavá 1, pravá 2 cez dlhá. 100. Ľavá 1 cez. 100. Pravá 1 dlhá na horizont, viaže pravá 2 plus, 60. A pravá 2 plus, ostaň 50, prebrzdí ľavú 2 do ľavej 3 plus. Pravá 2, ostaň 50, prebrzdí ľavá 2 do ľavá 3 plus. 150. Ľavá 2, 150. A pozor, pravá 4. ZMK moc, viaže ľavá 5 kat. ZMK. Pravá 4 ZMK moc, viaže ľavá 5 kat. ZMK. 60. Pravá 5 moc ZMK, viaže ľavá 3 kat. Viaže pravá 3 kat. Viaže prebrzdí ľavú 2 do ľavá 5 ZMK moc. Viaže pravá 3 plus. 50, pravá 2 dlhá. 50. Ľavá 3 dlhšia, otvorí 2 dlhá. 50 a pozor, pravá 7. Čo si?
Pozor, pravá 7. Pravá 7, 120 cez ľavú. A pozor, ľavá 5 ostrá. 20, pravá 4 ZMK. Kat, viaže ľavá 5 plus kat. Viaže pravá 1. Do ľavá 1, pravá 1. Dlhšia 120. A pravá 2. 100, cieľ. Poď mi radšej pomôcť totiž volantom. Kokos, no. Čo si ty? Čo si ty? Čo si ty? No nemal som tam viac odvahu, ale pár zatačiek som prešiel a hovorím, ježiš, mohol som, ale... A ten retarder čo?